Dňa 33. sa odohral v Martine tretí finálový zápas tretej najvyššej hokejovej súťaže. HC Dukla Senica prehrala prvé dva domáce zápasy proti MHA Martin 3-4 po predĺžení a 2-5. Do Martina prišla teda pre zázrak. Pred viac než 4000 divákmi vhodila symbolické buly legendárna martinská útočná trojica Török, Beran a Zlocha. Martinčania si dobre pamätajú. Na druhej strane v menšom počte skupinka senických prívržencov hokeja v žltých a červených pracovných príľbách poukazujúca svojim choreom na potrebu rekonštrukcií zimných štadiónov na Slovensku. Úvodné buly vyhral Majo Konečný pre Senicu, no nebezpečnejší boli od začiatku domáci. Prv musel Košut likvidovať strelu spomedzi kruhov a následné dobiedzanie a onedlho strelu z uhla a ďalšiu dorážku. Všetko s istotou. A Dukla sa odhodlala aj do superovej tretiny, kde po Kľúčiarovej strele získala vhadzovanie v útočnom pásme, z ktorého ale Smrek perfektne našiel Poliačeka, ktorý sa dostal do úniku a perfektne zakončil. František Poliaček je zhodou okolností s 50 bodami najproduktívnejší hráč ligy. 1-0 pre Martin a vychutnajte si to ešte raz. Domáci fanúšici si zápas užívali, to však nevedeli, že rozhodca odpíska faul a Martin oslabí. No to ešte tiež nik netušil, že Paulini sa dostane v oslabení do z hry vzniknutého samostatného nájazdu, kde Košut 1v1 vystrúha rozkročku a nedovolí superovi skórovať, no rozhodca si už skôr povšimol hákovanie, za ktoré teraz nariadí ozajstný samostatný nájazd. Samostatný nájazd, nesamostatný nájazd, Samuel Košut chytá. Paulini nedal a výsledok nechal naďalej otvorený. Čo sa ale nestalo? Martin gól nedal a Senica vystrkovala rožky, až si v 33. minúte pri ďalšej presilovke dvakrát vymenili puk spoza brány Kristín s kapitánom Jarolínom, kde Jarolín po druhej narážačke z prvej vystrelil, brankára Bernáta pristihol nepripraveného a zrovnal na krásnych 1-1. Gratulujem! Zhodou okolností je kapitán René Jarolín druhý najproduktívnejší hráč súťaže so 48 bodmi. Konkrétne sa jednalo o 22 gólov a 27 asistencií. Po jednej minúte k neuviere nastala situácia identická so situáciou z prvej tretiny. Po tom, čo sa po Litavcovej nahrávke ocitol Dominik Michalica tesne pred Bernátom, z prvej odstrelil puk krížom Martinčan Simon a tak správne, že puk sa od mantinelu odrazil perfektne do plného šprintu Siakelovi, ktorý Košuta prestrelil. Zvolil strelu švihom popod lapačku totožne ako pri prvom góle Poliaček, ten najproduktívnejší hráč. 2-1. Poviem vám na rovinu, že to bol víťazný gól a skóre sa už nemenilo. No nebol to posledný gól zápasu. O záverečnú čerešničku na torte sa postaral hrdina zo semifinále proti Rimavskej Sobote Peter Horvát. Dal gól Košutovi martinským kapitánom Danom Babkom. To nevymyslíš. Tento moment ašpiruje na top highlight sezóny spolu napríklad s Hvanhyho gólom, Kristinovým pozápasovým lietaním, Hajasovou bitkou a mnoho ďalšími. Peter Horvát bol za gól odmenený 2 minútami na trestnej a tým pádom znížil útočné schopnosti Dukly a pravdepodobnosť dorovnania výsledku. A tým pádom dostal ešte na záver Košut šancu na reparát z lapačky, v ktorej obstal viac než obstojne. V Košuta mi verím. No a ako tak Martin tušil blízky víťazný koniec sezóny, fanúšikovia boli vo vytržení.
Koniec koncov všetci na štadióne boli vo vytržení. Pretože jak raz poznamenal pán Kazeta, vyhrať v finále je sen, no prehrať v finále má chuť striebra. No a s tým sa dá súhlasiť. Gratulujem obom tímom ku krásnej sezóne. S prianím milého dňa. Od mikrofónu vás zdraví Samuel Lepka. Do počutia. Ďakujem. Nikto sa proste necíti tak porazený. Tá strieborná medaila má pre nás cenu vlastne zlatej. Tí chalani sú pre nás majstri, že vlastne dokázali sa dostať tak ďaleko, že už konečne zlomili to semifinále a to už mali sme v finále súpera, jakého sme mali. No, byla to nočná mora z jednej časti. No, však lebo... No, tak to určite. Lebo v prvej sezóne gól 3 sekundy do konca, akože... Prvý rok nás vybavili 2 sekundy do konca, tak úprimne ja som sa ich trošku bál, že bál som sa toho, že zase z nejakej nasadenej pozície s nimi vypadneme. Bylo akože z časti smutné. Pro nás tragédia. No, byla to pro nás taká tragédia, ale... Ja keby niekto umrel v ten moment, sme sa tak cítili asi. To zase nevím, ale... Ten nával tých emócií, to zase nevím, ale... Bylo to tam spätne, víš, ty myšlenky, že proste, že zas Kubín, zas, jak to dopadlo minulé, zase to, takže... Bylo také zmiešané, no ale hráteľný súper, určite lepší, jak akože... No, jak niekto lepší a nebylo to až tak daleko, ako by sme mali dostať niekoho z východu, no, alebo... Nepoviem, že priateľská séria, keďže hrá sa vždy o veľa, hrá sa o semifinále, áno. A štvrťfinálová séria bola naozaj ťažká. Bolo to vidieť, bolo to vyhecované, ale našťastie sa to robilo bez zranení a každý bojoval jednoducho za ten svoj klub. Pamätám si ten gól, on si tam tak nakorčiloval, lebo on je obránca, tak vlastne išiel tak podporiť útok a dostal to do druhej vlny medzi kruhy a vystrelil a nejak sa to Sihalskému od ramena odrazilo. Takže akože Kangovi som určite ten gól strašne prial, lebo celý rok chodil na tréningy, vlastne žil tu v Senici, nič iné tu nerobil. Chcel veľmi hrať, aj keď my sme mali strašne dobrú obranu, takže tam on mal trošku nevýhodu. Ale inak super. Čo sa týka tej jeho povahy, ťažko povedať, on je proste úplne iná mentalita, on nevie úplne dobre po anglicky, čiže on proste sa snažil byť len vždy akoby nejak zdvorilý, ale v skutočnosti sa neúplne prejavil, čiže akoby neviem úplne, že aký je on človek, ale po sezóne okamžite odišiel do Austrálie a tam hrá hokej za Canberra Brave, takže proste miluje hokej, no baví ho to a to bolo asi najpodstatnejšie pre nás. Hwan Hikang, náš Hwan. Tak. Takže vlastne on celý život hral teda v Kórei, kde teda není nejaká veľká silná liga, odohral pár zápasov, mal asi teda celkovo 3 asistencie. Potom v Senici mal teda za regular season mal 4 asistencie a vlastne on prvý gól dal až vlastne ten v play-off, ja si nepamätám oproti komu to bolo. Dolný Kubín. Dolný Kubín? Áno, okay. áno. To bol jeho prvý gól v živote. To bol jeho prvý gól v živote. Jeho prvý gól v živote. To není co oni vyrovnali na 4-4 a my sme
podľa tých štatistík v retrospekte to bol prvý gól Kanga vo veľkom hokeji. A urobil takú tú oslavu, že takto a šuflíky. Vlastne si prehrábol vlasy. No druhý zápas, opäť, že sme si proste koledovali o nejaký problém, lebo podľa mňa sme zase boli lepší, hrali sme doma viacej šancí, akože Kubín dobre bránil. Také play-off hokej, oni akože kľudne mohli dať nejaký gól šťastný a tá séria by bola iná. Chvála Bohu, oni proste keby nemali takéto momentum, jak ho mali pred tými 2 rokmi, že neboli až taký nebezpečný vpredu. A my sme síce 0-0 celý zápas, ale v predĺžení Lukáš Bohunický taká bomba, že Cihel si ani sa možno nepohol. Zobral to na seba, vystrelil takú bombu, že jednoducho, aj keby tam boli 2 brankári, tak si myslím, že ich nejak prestrelí aj cez hruď. Takže dosť ten gól pomohol a po takomto výsledku ísť za stavu 2-0 do Dolného Kubína sa nám určite lepšie dýchalo, ako keby sme Ja som si tak osobne povedal, nechcem teda vyprávať za všetkých, ale ja som si tak osobne povedal, že my keď sme s nimi takto doma vyhrali 2 zápasy, že my v ten Kubíne proste jeden zápas vyhrajeme. Lenže spravili sme výjazd, prvý zápas prohrali sme. A už sme mali takého chrobáka v hlave. Aby sa náhodou nestalo, že my sa stretneme zase v stredu v Senici a že zase to nejak dopadne černe, ale našťastie chalani v ten druhém zápase tam zabojovali, jak sa patrí. A na nájazdy. V tých nájazdoch sme mali šťastie, že to Olej v ten rozhodujúci nájazdi trefil jak šéf a tešili sme sa na nás spokojne. Išlo to až do 4. zápasu a v 4. zápase rozhodli nájazdy a to bolo perfektné divadlo. Tam Lukáš Olejník ukázal, sme mu hovorili potom, že senický TJ Oshie. TJ Oshie je taký, čo dal za Kanadu 3 nájazdy po sebe, tuším. Takže Olej to tam pustil, ten druhý nájazd iba tak akože takú žabku a brankár to úplne nečakal, že si to dovolí a rozhodol, no. Rozhodol aj tie nájazdy. S takou žabičkou, ale úplne s prehľadom. Jak sa povie, dostal sa vtedy, tuším, do prvej lajny, dostal šancu a tú šancu vlastne vtedy využil a ukázal, že na to má a v tých nájazdoch zachoval chladnú hlavu a posunul nás do semifinále vtedy. Tešili sme sa na Rimavskú Sobotu. No, Rimavská už bola výzva ako hokejovejší určite klub. No jasné, podľa mňa Rimavská Sobota mala káder ašpirujúci na postup. A aj to tak bylo, keď si to niekto prečítal, to už niekedy tých hráčov videl hrať alebo sledoval hokej, tak musel proste vidieť, že ten káder je fakt tak kvalitný, že oni by reálne mohli postúpiť. A skoro sa im to aj podarilo. Ja si myslím, že Rimavská Sobota bola podľa mňa najlepšie mužstvo ligy, jednoznačne. Z zložení kádra a aj nejakými výsledkami počas sezóny, samozrejme.
No, Idol to zás byl výjazd do Rimavskej a zasa prohrálo. No. Prvý zápas. My sme išli prvý zápas na výjazd, samozrejme výjazd nebol nejaký extra veľký, lebo to je daleko. Seničanom neviem, proč sa nechce chodiť na výjazdy, ako to by sa mohlo zlepšiť podľa mňa. Lebo je hanba, že na takýto klub a na to, jak sa klubu darí a jak nás tí chalani potrebujú vlastne v tých zápasoch, tak majú slabú podporu. Ale nejak sme sa zamkli a išli sme do tej Rimavskej Soboty, kde nás Rimavská Sobota prehrála, že v každej tretine. No. A byli vlastne, asi ja ich povedal, že ve všetkom lepší v ten zápasy. Boli lepší, no. A úprimne, keď som videl ten prvý zápas u nich, tak my sme si skoro neškrtli, áno, že možno to nebol debakel, ale my sme proste hrali strašne málo u nich. My sme nemali žiadny súvislejší tlak. Po prvej tretine som si myslel, že dostaneme 10. Tak to bylo hrozné, fakt. Jako tá druhá tretina nás zachránila akože v podstate druhé místo, si myslím aj. Alebo teda finále. Po prvej tretine, keď si človek povedal, že toto ešte dneska vyhráme, tak sa všetci pozerali do zemi a nechceli tomu veriť, ale nakoniec sa to podarilo, takže to bolo klobúk dole. V druhom zápase, keď sme hrali u nich, tak prvú tretinu nás tiež bili a zrazu, keď došiel do Hečko z Poľska cez Rimavskú Sobotu, tak sa to celé otočilo. On zrazu tam začal pobehať tou kamerou a sme to otočili a vtedy sa zmenilo momentum celej tej série a jeden zápas sme v nedeľu vyhrali v Rimavskej, čiže bolo to 1-1. Išli sme domov a mali sme teda šancu, že ak doma vyhráme pred neskutočnou kulisou, sme vedeli, že na semifinále ľudia už prídu, že to bude skoro vypredané a že máme šancu, len teda tá Rimavská porazí 3-krát po sebe, 2-krát doma, to není vôbec samozrejmosť, to je naozaj veľmi slušný tím. Bravo! Proste to mužstvo bolo úplne celé vymenené, proste zrazu to začalo fungovať. Tá chémia celého mužstva, proste všetci spolu žili a dali sa nejaké golíky a už sa potom my sme sa dostali na nejakú takú vlnu. Tak sme sa vlastne nejako pozbierali a začalo nám to padať a pokiaľ sa nemýlim, po tretine sme vedli 4-2 a začalo sa nám hneď ľahšie dýchať, chalani si začali veriť a bolo to úplne o niečom inom.
Tak... Dobre, no tak rozhodne highlightom sezóny, na ktorý si spomínam, tak bolo roztopený ľad a to zamrzovanie tým hasičským prístrojom. To bolo jedno z najlepších akože, súčastí sezóny, ktoré tam nepochybne musí byť, ako každý rok. Tak aj tento rok. Milan, nedýchaj toľko, sa to topí. Senský zimný štadión, nie som historik, ale je to minimálne 45-50 rokov. Možno by nám to Pálo Macek povedal presne koľko. A do Senského zimného štadióna nikto nikdy neinvestoval. Udržiava sa to na nejakej takej hladine, aby to nespadlo. Opravujú sa tam až kritické veci a je to veľmi smutné, keď to vidíš, ale nič, čo by ma vedelo prekvapiť na Senskom zimnom štadióne. Asi to je jediná odpoveď, aby som tu zbytočne niekoho nenahneval. Je to chyba, to, že je to takto, v akom to je štádiu, tak je to chyba desiatky rokov mesta, rekreačných služieb, ľudí, ktorí ten hokej robili. Zase sa zopakujeme, to len môj názor. Akože super, že došli fanúšikovia z Rimavskej, takže tu bola akože opäť zase atmosféra. Jeden fanklub, druhý fanklub, dá sa povedať, Slováci proti Trnavákom na Senickom zimnom štadióne, takže to bolo tiež také proste zaujímavé a atmosféra vybičovaná, proste dve vyrovnané mužstvá, super. Určite Samo Košutov zákrok proti Rimavskej Soboty v predĺžení, kedy chytil čistý gól do prázdnej brány. Už sa tam natiahol iba hokejkou a... Vlastne v predĺžení, kedy išli 2 na mňa, 2 na 0 a zhodou okolností už to zasúval do prázdnej brány a človek inštinktívne tam ešte tú hokejku hodil a vlastne nejakou náhodou som jednoducho to chytil a ani som sa potom začal bojať. To našťastie aj na kamere, čiže som si to mohol pozrieť. A keď som videl, jak som sa tváril zmetene, že kde vlastne je ten púk, že som sám nechápal, že to neskončilo v bránke, tak asi toto bol taký ten moment, ktorý podľa mňa možno aj tým, že sme potom rozhodli na minútu a pol ten semifinálový zápas, tak toto bol asi taký ten top zákrok, ktorý nás možno posunul aj do toho finále, že nás zachránil, lebo otáčať stav 2-1, hrať doma a ešte ísť potom náhodou do Rimavskej by bolo asi veľmi ťažké. Je to veľmi dobrý pocit, pred takou kulisou je to paráda.
Tak myslím si, že sa to radí do tých šťastných gólov. Kľúčka to zobral po strane, neviem, či tam strieľal alebo nahadzoval. Ja som sa to snažil dokorčulovať a padlo to tam. Tak akože Peťo podával podľa mňa dobré výkony na to, že sa pracuje, tak stále má tú úroveň. Je to veľký dríž. Keď dá takýto hráč ešte gól, tak je to čerešnička ešte, vieš, k jeho výkonu. Je fyzicky veľmi zdatný, je to... Jasné, Peťo Horváth je pre fanúšika možno taký keby nenapadnejší obránca, áno. Ale to, akože, keby si to niekto všíma, tak ja neviem, že kto cez neho prešiel za 3 roky. Že to je obránca, proste, cez ktorého neprejde nikto. Horvy ho také plus bolo, že vždy, keď mal zabrať, tak vtedy presne zabral. Ešte sa mi ľúbila, na 2-0 dával Lukáš Bohunický strelov skoro od polky ihriska. Zase takú šupu, že ten brankár Šímko si proste ani neškrkol. Normálne mu to ešte tak trochu zaplávalo, dostal gól a potom ho museli aj striedať. A to je proste brankár, ktorý chytal v Extralige, na ktorého sa Rimavská ako neskutočne spoliehala, ale jemu tá séria moc nevyšla. Si pamätám, v ten zápase druhém som išiel pred koncem prvej tretiny pro 2 piva do bufetu a my sme tam dali gól, jak som došel na tribúnu, tak my sme dali gól a tí 2 piva som tak normálne na zem. Oblel som tam všetkých dookola, ale proste tá emócia byla... Tak ono to tak býva, že proste niekedy to všetko tak vystrelí, že napadá tam všetko zo všetkého. No a potom našťastie nám sa to tak stalo a aj keď sme to potom trošku zdramatizovali, ale možno to bolo dobré aj pre tých ľudí, aj keď niektorí hovoria, že na budúce aj s tabletkami, takže no to tak proste býva. No.
to mužstvo sa trošku uspokojí, do toho príde nejaké jedno vylúčenie, druhé vylúčenie, dostaneme jeden gólik, druhý a už zrazu my sme 4-0 vyhrávali a síce sme to ešte zdramatizovali na 4-3, ale akože vôbec neľutujem, lebo ten zápas skončil tak, že sa tam Hajas pobil so Šťurkom a to tí tribúny, akože to tam normálne vrelo a už teraz, keď to rozprávam, tak už cítim, jak mi zimomriavky idú na ruky. No, akože to bylo veľké, ale tak vieš, že to ono v normálnom hokejovom, vieš, že to je normálne proste, len proste akože ja si to cením, že to bolo tu, že sa ešte Hajo, vieš, taký mladý chalinsko sa pustil do takého harcovníka proste, takže klobúk dole pred ním a myslím si, že to bola pekná bitka. Dala sa na to pozerať do hokejové a tak to bolo najlepšie. To bolo akože... Ten mu dobre dal, ten Morino. No, v sobote dobre mu dal. Ten záber tej bitky bol taký, že tam padol prvý ten Laco na ľad a Hajo potom na ňoho a celá tribúna tam vrela a Olej tam ešte išiel pred fanklub a tak to tam na nich ukazoval, takže o tom je hokej, to je paráda, no. 4-3 a nezapomenutelný moment Hajasova bitka se Šťurkem. Na konci zápasu, kedy v ten moment už sme vedeli, že vlastne vyhrajeme. Lebo po bitke v pásme sme určite vedeli, že sa nebude vhadzovať v našom pásme, ale minimálne ve strednem. A nakoniec sa vhadzovalo, myslím, až v ich obraném pásme. Takže tam 6 sekúnd to už je neriešiteľné pro nich. Rozhodne nemôžeme samozrejme zabudnúť na postup do finále. To bol jeden z najkrajších highlightov celej sezóny. V podstate okamžitý postup, tie emócie, tá radosť v momente, keď to zažívate, je to niečo neskutočné a veľmi pekné, samozrejme, v dobrom slova zmysle. A aj tie fotky, myslím si, že akože už len tak, že to zažiť s tými hráčmi na ľade je niečo, čo je v podstate nezabudnutelné, krásne. To semifinál proti Rimavskej bylo veľmi odmakané, bylo tam vidět to srdíčko, takže si určite zaslúžili to finále po tých 2 rokoch. Co sa týka asi mňa, tak ja som rád, že som nedostal infarkt na ten hokej, lebo tak vybičované zápase a ešte k tému tá bitka na konci a že ho Hajo teda hen tak zlikvidoval, bych povedal. No v Rimavsku to bola určite najlepší séria za novodobú éru Dukly, akože, co 3 sezóny sme si odehrali, akože. A v Rimavsku to bol fakt, že aj hokejové, aj... Malo to všetko. Malo to všetko. Vylúčenia, bitky, no, to bylo fakt, jediný nedostatok by som tam ja videl z našej strany je tá slabá účasť na tých výjazdoch a to, že vlastne na druhém zápase tam bylo len pár ľudí, co tam niekde poblíž zostalo spať, takže no. To by sa mohlo zmeniť, no.
Vyšlo to tak, jak sme si to vyprávali na začiatku play-off, že Senica Martin bude v finále a tak to aj bylo. Prvý zápas finále. Akože ten nástup, celá tá atmosféra, vypredaný štadión. Ja mám teraz husovku, keď o tom hovorím. Takže to bolo ten highlight za mňa. Proste Las Vegas. Deleno 3, ale dobre, ale akože v našich podmienkach to bolo brutálne. Že ten nástup bol perfektný a tie svetlá a všetko to okolo toho, tak a hlavne do posledného miesta vypredaný štadión, ľudia zavesení cez zábradlie, takže my len bohužiaľ nemôžeme tých 3000 napísať do zápisu z objektívnych príčin. Smutné bolo, že tú ceremóniu my ako hokejisti nevidíme, nakoľko sme v tuneli, ale ako bolo to honosné, áno, boli tam reflektory, boli tam roztlieskavačky. Až po vás všetkých fanúšikov, ktorí ste boli s nami v dobrom aj zlom a nikdy ste nás neopustili. Za to všetko vám patrí, jedno veľké ďakujeme a toto finále je odvedom pre nás všetkých a verím, že sme všetci dokola ľudia. Vo finále sa stretlávajú dva najlepšie mužstva tejto sezóny a dva najlepšie fanúšikovské tábory nielen tejto sezóny a nielen druhej ligy. Nech je teda táto séria ozdobou tohto krásneho športu, nech vyhrá ten lepší a samozrejme, nech to je, a teraz mi pomôžte, Dukla! Nepočul som vás, Dukla! Ďakujem pekne, môžeme začať, že si nás čaká.
Ja tam robím DJ 3 roky, áno, ja to mám proste nacítené, ja to milujem a ja som niekedy v nedeľu večer pozeral na TikToku videá a trafilo ma nejaký DJ z Austrálie, kde tam bolo hento Darude Sandström a tak píšem Adamovi Košinárovi, že či by je schopný mi tam vyčistiť nejaké ako také tí DJ-ové nejaké výkriky a takto, že či to dokáže dať preč, či to dokáže možno nahradiť niečím, ak tam bolo akože na štadióne spravené, že Senica, včil máte šancu, toto bude najlepší zážitok ve vašom živote. Tak Adam mi to do útorka akoby vyčistil. Ja už som samozrejme aj tú neočistenú verziu v nedeľu večer poslal Vlaďke, že či sú schopné na toto proste nacvičiť niečo nové, lebo mne sa nejak to Safri Duo proste nepáčilo, že nejsem úplne fanúšik tej pesničky Safri Duo a tento Darude je také viacej hokejové. Oni to stihli teda do konca toho týždňa spraviť, alebo teda nacvičiť. V útorok som došiel do roboty, my máme klienta Fashion Sound v robote a pýtam sa Frederika, že vlastne oni tuším robia aj svetlá, že či by sme nevedeli vybaviť nejaké svetlá, tak sme sa spojili s tým chalanom z Fashion Soundu. Ešte štvrtok, piatok sme vlastne vôbec nevedeli, že či oni prídu, neprídu. Stále som na to nedal zelenú, nevedeli sme, že kde tie svetlá budú umiestnené, kde by mohli byť, koľko by to stálo. Vlastne vôbec, že čo by to spravilo, keby tam doniesli tých 10 hlav. Že či by to bolo na efekt dobré, alebo či by to bolo slabé. Nakoniec sme sa rozhodli, že hovorím si, že finále je, navýšili sme o euro vstupné, tak hovorím si, že dobre, že poďme tie peniaze vraziť do toho, že je to finále, že nech to proste nejak vyzerá, že nech zase všetkých prekvapíme. No a keď sa potom večer zhaslo a tie svetla začali svietiť, Miro Lažo bol dole, išiel hádzať buly, tak ten na mňa iba stále pozeral, čo sa to deje tam, že to je také záhoracké Las Vegas sme tam spravili vlastne. A potom ešte potom nástupovka samozrejme, potom bečka s hymnou, naživo teda cez trúbku, takže to bola paráda, no. Keby som ti povedal, že kedy som sa najlepšie cítil na tom zimnom štadióne, tak to bola asi minúta. Si spomenieš, tak na finále slovenskú hymnu spievali dve dievčatá z ľudovej školy umenia. V dajsoch boli oblečené. A začal som sa točiť a pozerať sa do kolečka na ten zimný štadión a všetci ľudia stáli a spievali tú slovenskú hymnu. A vtedy prebleskol vo mne ten moment, že stálo to za to. Že vtedy som bol tak prvýkrát, že na seba hrdý, že na nás všetkých, čo sme okolo toho hokeja, že podarilo sa to. Show mala ako to Pálo vymyslel, mala extraligové parametre. Show okolo toho zápasu. Bol vypredaný zimný štadión. Mali sme tam fantastických našich fanúšikov z Martina. Nič sa počas toho zápasu nestalo. No, v Martine sa náš vlastne ultras prezýva Sever Juh. Oni sú známi, že akože sú problémoví, že akože mohlo sa tam hocičo stať, že nič sa nestalo, ale ja stále tvrdím, že to je preto, že oni u nás 2 zápasy vyhrali a ja neviem, čo by sa stalo, keby oni jeden zápas prehrali a ešte ten prvý, tak... No bál by som sa, že keby prvý zápas vyhrá Senica práve doma, tak Sever Juh sa veľmi, veľmi za to postaví a bude tam veľmi, veľmi bojovať. A vieme, že s nimi sú aj konflikty, čo sa týka mesta Martin, ale sú to hlavne fanúšikovia, ktorí žijú tým športom a vidím, že sa postavia za ten tým, nech sa deje hociaký konflikt. Ale počul som, keď to bolo v Senici, tak si vlastne všetci tí fanúšikovia dávali veľký pozor na Sever Juh, ktorý je veľmi, veľmi drsný ultras, by som povedal.
to boli vyrovnané zápasy, tam proste nerozhodovali, to bolo proste o tom šťastí a kto zabojoval viacej a kto sa hodil viac do strel a tie boli úžasné zápasy, asi najlepšie zápasy v sezóne. Ono je to takto ťažko náročné, vieš, povedať popri práci, proste keď vieš, chodíš týždeň do roboty a potom večer ideš na tréning a potom v sobotu ideš hrať proste play-off zápas, vieš, kedy ideš rozhodovať, však samozrejme dorezáš tam všetko proste, ale to je ťažko takto povedať, no. Boli lepší. Nedá sa povedať, že by sme my boli horší, ale boli lepší. Akože škoda, zase to finále by si jednu domácu výhru zaslúžilo. Ale nevadí, však akože máme pred sebou ďalšie sezóny a na to príde. Tak bola to nájazdová lotéria a ja to poviem tak, mali sme šťastie s Dolným Kubínom, že sme vyhrali po nájazdoch, s Rímavskou sme tam mali nejaké šťastie v predĺžení, že sme vyhrali, čiže to sú jednoducho situácie, ktoré sa buď obrátia na dobré alebo na zlé. Nám to bohužiaľ v iných dvoch sériách vyšlo, to predĺženie a nájazdy, ale s Martinom nám bohužiaľ nájazdy ušli a my sme sa museli spokojiť s tým, že vyhráme ďalšie zápasy. Myslím si, že nejaký nezávislý divák musel mať z toho obrovský zážitok, že také niečo sme tu nemali, že ja teda neviem úplne presne po koľkých rokoch sa podarilo vypredať Strinický štadión, ale myslím si, že to je 15, 25 rokov, že čo tu nebolo vypredané, takže tu akože možno spomeniem, že to je jediná vec, čo ma mrzí, že mne zomrel otec asi tak 2 mesiace pred finále a to je jediné, čo ma sere, že to on nevidel. Osobne je mi smutné, že to musím priznať, ale oni keď byli u nás, ten prvý zápas, ich bylo, ja neviem, tuším 200 alebo 300, koľko ich bylo, tak to, jak oni fandili, ja si myslím, že keď my máme doma plný štadión a ich dojde 300, to není možné, aby nás prekričali. Však dobre, ale ich došlo, povedzme si takto, 300 hučákov. 300 hučákov, víš? My sme došli tam a ja neverím tomu, že oni nás tak prekričali. Ale toto nemôžeš porovnávať, že proste... Ja musím povedať, že my už sme tie vypredané zažili aj, dá sa povedať, doma v Senici. Na prvý zápas bolo vypredané. Celú sezónu tí ľudia chodili, hnali nás dopredu, takže pre mňa to aj nebol nejaký šok z toho, že koľko tam bolo ľudí, lebo prišlo aj veľa ľudí zo Senice a bolo ich veľmi počuť a hnali nás dopredu. Vím, že vlastne nápad vznikol... Donútil vás k tému článek, ktorý sme videli, že sa im rozpadá štadión. My sme videli, že im sa rozpadá štadión. Že im hrozí zatvorení štadióna a dokonca bylo v riešení, že to finále sa nebude hrať ani tam, ale to buď v Žiline, alebo v Trenčíne, že ten štadión byl až v takém stave. Bohužiaľ ten štadión je v takom stave, v akom je hrozný, je veľmi starý, je veľmi rozbitý. Iba za tie peniaze, ktoré sa dostali z nejakého plánu obnovy, sa postavila hneď vedľa tréningová hala, kde vlastne chalani môžu konečne trénovať ako normálni ľudia. V Martine tam bolo to neskutočné, ty kokos, keď sme hrali v Martine, kokos, tam som...
tam tých fanúšikov a tiež to žilo to veľmi dobre, akože to malo veľmi dobrú atmosféru. To nehovorím, že u nás nežije, akože samozrejme, že aj u nás to žije, ale akože v tom Martine to bylo neskutečné. Takisto ten zápas bol vyrovnaný a zase rozhodujú nejaké malé detaily a zase iba jeden gólik. Keď si to tak zoberieme, tak oni nehrali nejak extra moc dobre ten tretí zápas. Oni tam využili 2 šance a to rozhodlo proste. A to je hokej. Ustrážili si to, diváci ich hnali dopredu, nerobili chyby a tak môjim highlightom sezóny bolo dosť vtipná vec, keď vlastne hráč Senice dal gól s mojím kamarátom Danielom Babkom, vlastne s kapitánom MHA.
Senici za 3 roky nás tu ľudia podporujú neskutočne, celé mesto tým žije, je vidieť kopec detí, ktoré začali hrať hokej, veľa ľudí po meste v klubových farbách aj počas týždňa, takže to len ukazuje to, že jak tu to hokejom žije a proste fanúšikovia sú naši 6. hráč, 3 roky a tá fotka bola o tom, že vlastne na tej fotke je HC Dukla Senice. A to je to mužstvo a to je ten fán.